Čo bolo prvé, vajce alebo kura? Podľa mňa kura. Podľa mňa Maja. Takže predtým, než sa ideme povoziť a uvítam vás v ďalšom videjku, tak si ideme dať ešte taký malý burnout s Mustangom 5.0. No poď na to, let's roll! Woohoo! Koľko to má koní inak? 430. Dobre, dobre. Kruťak nevieš asi, čo? Dobre. Môže byť. Ďakujem ti veľmi pekne za jazdu. Takže vítam vás pri ďalšom motovlogu. Dneska je nás troška viacej a konečne prišiel aj Jany. No rád ťa vidím, ne? Rád ťa vidím. Čau. Čau. Dobre, no plán je taký, že... Plán je taký, že stretol som sa s Izzy. A poslala nám lokáciu. A ideme sa pozrieť na také miesto, nejaká rovinka, kde sa dá jazdiť, tak tam môžeme skúsiť nejaké stunty bars, čo. A malo by to byť v Ivanke. Ale ja to mám na diesel, kde to bude? Ja mám elektro, takže musíme sa na... Ja som si to šimol podľa tých kolies inak. Tie kolesa ťa prezradili. Podľa výfuku láne. Kokos. Takže hovoríš, že na tomto si prešiel 4-krát Dakar? Jebeti. Ešte majú dojsť ďalší dva chalani a dneska je nás celkom dosť. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No dneska by nás mohlo byť prvýkrát 10. No však dokopy by nás malo byť 10. Ukáž tu je za to. No idem ti ukázať, ty kokot. Už mám aj grab bar z Wisconsinu došiel. Neviem to škrtnúť, pozri sa, tuto mám takto... Nemal, nemal, tento je iný, pozri sa, tento je takto zvarený dohora. Čiže neviem ho škrtnúť, lebo to ťa... Á, už nám idú ďalší dvaja, konečne! Inak s týmito chalami sa teraz vidíme prvýkrát, takže taká malá predpremiéra. Ale ne, však to je pulinka. Jau, jak letný chrúst. No čau, to píše. Servus, čau. Tono, čau. Čo to máš, to je Duke? Paráda. Dúfam, že už robíš na to nejaké vilička, ale... Vieš, že bez rúk, supermana, jak ľudo. Ale ne, len ťa tu one, trestem teraz. Kokot, pulinka, aké gate nahodil dnes. Dobre. Čo, Eba, ja som ho, som bol v McDonalde, ne, a teraz on píše, že kde to je a tam ty si bol pri štvorkolke mojej. A že on to tu nepozná, hovorím, však idem, pôjdem za vami, že mu to ukážem, kde to je, ale ja som išiel tam a som, že tam sa stretávate. No točím, Ivan. Čo mi chceš povedať? Točíš to. Točíš to. Pozdravím všetkých, Marina. Na svete, ako môžeš. Už idú po nás policajní. Takže ako ste mohli vidieť, policajná helikoptéra nám troška pokazila plány, keďže nás intenzívne sledovala a preto sme sa rozhodli denný pojazd ukončiť a nahradili sme ho večerným night ride-om. Takže poďme na to. Let's roll! I just spent a grand up by myself. I'm a self. Bitch, I've been a hundred with a self. What a buzz, man. Longer waited, now I'm coming out of stealth. Out of cloak, man. Did it cause it's how I fucking felt. Yeah, yeah. I just spent a grand up by myself. Okay. No, pokus číslo 2, sme tu opäť. Oskoro jebol zase teraz, jebol dodávku ramenom. Do, vieš čo, ty mňa, jaj, čau konečne, čau, čau Tono, čau. No čau. Nevideli? Jaj bože. Vieš čo som spravil dneska? Počúvaj. Idem s Ivanom a Ivan 130 obmedzovač a ja na Ružinovskej, celú Ružinovskú dokonca. Po zadnom. Áno, ja som vyrazil z domu, ale niečo som to rozjebal. Vážne, som to otrhol ten predok. Vieš, čo sa mi stalo s motorkou, keď som došiel domov? Vypol som elektriku a nechal som zapnuté svetlo. A odišiel som do piče, odtiaľ som po 4 hodinách domov, iskry mi baterka, s ktorou mi zhorela motorka. Fúha, fúha. Dobre,
ešte ideme na pumpu, lebo niekto potrebuje tankovať, tuším Vlado. Poďže, no nech to odloží domov, lebo sa zabije dneska. Do? Nech to odloží, lebo sa zabije dneska. Moje auto a ja mu zoberiem, ne? Tu si nevidel, robia ramenom, vyjebal ty koľko dolu, dodal. Hej, ramenom ju chytil? Dobre. Koľko ješ na tú Raptoru, dobrá je, že? Dobrá je, to som ešte nevidel. To máš od Doda? Od Doda, no. Hej, pamätám si fotku. Áno? Hej. Aj kolesa si pamätám. Porobená, je vôbec už. To, čo tam bolo, absolútne. Čo, flory sú nová, zadná os, všetko nové, zadu. Hej, pozerám. To je tá chromová, viem, ktorá to je. Dominator? Na nie to Dominator je? Pekne. To si kedy 2 roky dozadu kupoval? 3. Welcome back, bitch! A sme konečne naspäť na ceste. Sme sa opäť stretli, ideme sa pozrieť na zraz. A som rád, že sme zase v početnej skupine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Woo! A Izina je vedľa nás ešte. No jasné, prvý do tváre. To je on, áno, ďakujem ti veľce pekne, áno. Áno. Woohoo! Jak nám odkýl, áno, čau. Aj my ťa zdravíme. Grepo to opäť rozšlal. Pekne. Chlapci, ale moc rýchlo ideme a Viličko v takejto rýchlosti asi nedám. Ja si pekne počkám, aj tak majú červenú. Let's get it! Papneme si trošku wheelie. You heard? Wunderbar. Ja to nechápem, na čo sa všetci ponáhľajú preč. Ja si idem vyčilovanie, čakám, že pôjdeme pomaly, dáme si vilička. Troška ich dobehnem teda.
jak nám to rýchlo ubehlo, už sme na Danubí. No a dúfam, že to bude troška lepšie ako ten zraz VK, ktorý sme zažili. Spolieham na to. Tak uvidíme, či tu niekto dnes bude. No teda tie naše zrazy, akože neviem, no. Žiadna sláva. Tam vzadu vidím nejaké svetielka. Nejaké autíčka. A most tu toho není. Nejaká Amerika, tuším. Ideme sa pozrieť, ak sme sa tu roztrieštili takticky. No servus, Ernesto! Čau! Čau! No, tak sme úspešne na Danubí. Dúfajme, že sa to tu troška zaplní. Vlado, myslíš si, že sa to tu dneska zaplní? Neviem, ale uvidíme. Dobre, pre televíziu, Jožo Kubáni. Izzy, natáčam? Natáčala som. Ale či ja natáčam? Dobre, chcem sa vás opýtať zo pár takých otázok, ak smiem teda troška na telo. Môžem sa opýtať, že sprchoval ste sa dnes? Nie, dobre. A čo si myslíte o dnešnom zrazi? Myslíte, že sa naplní, alebo bude takýto prázdny? A.k.a. empty. Pozri sa! Pozri sa, kto tu je, čau! Počkaj, ale poď sa na ňu pozrieť! Ne, to sú ojeby, to je otcova. Pozor! Aj keby ste mal tým v kufre, možno by ste nemal... Kam, ale s týmto môžeš aj lietať, natáčam. S týmto... Aby ste vedeli, toto je štvorkolka, Crash Bandicoot jednotky na PlayStation 1. Nech viete. Jani, čo by si, povedz mi niečo do toho, skoč doňho, povedz mi. Čo máš na srdci? Serťa to, povedz mi. Ale tie hodiny, prosím, koľko hodín, povedz mi. To ma zase z reťaze od bicykla toto? Však to je moja ditka, ne? Keby sa mi roztrhlo rozhodovať. Dobre, no tak ideme si tu teraz troška vyčilovať, dúfame, že sa zraz naplní a dáme si tu aj nejaké vilička, dúfam, za chvíľočku, takže poďme na to. To je tiež special, alebo to máš taký oný polep? Ne, special. To je ktorý ročník? 2010. Ja vlastne ešte, ale ešte máš tento starší nárazník, lebo už tuším 2012 malý, vieš ktorý mys. Ja som mal takúto, len som tam mal ešte Fast Flexy hore, tie boli naložené. Teraz pro gripy budem mať, ale hovorím, čakám na Hauser tiež riadenie predĺženú, aby som to mal celé vyššie. Hej. To ešte je akože z originála, len to sa mesiac vyrába. Ahoj Robert. Akurát rozoberáme štvorkolky, toto je tiež od Doda. Special Edition 2010. Poď sa pozrieť, ak je rozšírená. Čo? Chod do riti. To je môj šerblík krásny. Je to halus. Dobre mu to aj znie. Akože výfuk vyzerá ako ono, keď chodím polievať krhlo, ale znie dobre. Ne, však poviem pravdu. No. Ty sa neozývaj, prosím ťa. Ty sa neozývaj, prosím ťa. Lebo keď začnem cestovať do budúcnosti, tak sa už nevrátime do prítomnosti. Odletím, ty kokos, už nás nevráti ani tí dvaja, čo mali ten film. Ale vybral, čo po mne húčiš, vybral. Dobre, idem teraz na chvíľu odložiť kameru, ideme s chalami pokecať a potom si dáme nejaké stuntiky. Že easy? Naozaj? Môžem ti nejak pomôcť? Nie, pozerám videa, ako som natočil. Čo bolo prvé, vajce alebo kura? Podľa mňa kura. Podľa mňa baja. Točím? Točíš. Dobre, no. Takže Jani mi teraz povieť aj o štvorkolku. Ešte raz mi povieť, čo to je Baja DS650. Je to vlastne namakaný stroj. Je to vlastne Can-Am DS. Toto je Can-Am, hej? 650. 650. Dobre, idem to vyskúšať. Počkej, dám si toto. Ja. A dole ma otáčaš kľúč. Ty kokos. Randujem toto. Červeným. Sa cítim jak v autobuse. Fú, tak teda toto je veľké hovedo. Fú, tak toto je veľký rozdiel, ľudia, akože toto moc neovládam ešte.
akože že aj s touto štvorkolkou sa jazdieva Dakar, ako neviem čo je na tom pravdy, ale je to zaujímavá štvorkolka, tak by som to asi nejak charakterizoval. Ideš tam šupnúť plnú, či tiež za 4? Čo? Plnú ideš dať? No plnú! Ne, za 10. Si videl, čo som urobil? Ne, však som sa sústredil na wheely, ne? Som to dal na zadne, som to si vyložil nohu a išiel som. Že čo? Takto som mal nohu vyloženú a išiel som to zadne. Ty si blázon. A ide to hore, ne? Počkaj, kde sa to... Však ale tu nejsú mince. Tam je len na kartu. Mustang drift and take off. Tam počúvaj, tam sa love nedajú dať. To je len na kartu. Kurva. No nič. Ja tak idem mu to vrátiť. Tak tankovanie sa nekoná, je to len na kartu. Ale wheely na baji sme si skúsili, takže kto má baju, ide to. Vrn! Pome na to. Kokos, jaký tachometer. Ale ukazuje mi aj otáčky, pekne. Akože zvuk to nemá zlí ľudia, ale toto je na mňa strašne vysoko. Cítim sa na tom tak... Jak na pracovnej, neviem, jak by som to ani charakterizoval. Idem sa tu ešte previesť na mojej. Poď! Musíme počkať, nech sa tu s nikým nezrazíme. Pozor, pozor! Kam sa ide? Ja neviem, nechcel som sa nájde. OK. Tak chalani asi natankujú a môžeme sa ísť niekde previesť. Môžeme sa ísť previesť alebo čo a... Dojdeme na tak dajme si tu ešte spolu wheelička, poješ predo mnou, troška. Iba. No tak nikto to nevie iný. Môžeme. Tak poďme. Dáme si tu ešte s krepom nejaký wheelies.
čo, aký je plán? Aký je plán? Kam ideme? Ale ja som škrtol grebár, konečne. Pozrite. Dobre, dobre. Toto je nejaká Amerika, ne? Ford. Fordy. No dobre, ideme sa previesť cez mesto? Ideme sa previesť cez mesto. Jasné. Ideme sa previesť cez mesto, chalani sú v Mekáči, tak ich počkáme, že ideme sa previesť cez mesto, chalani sú v Mekáči, tak ich počkáme a pojeme si do takú nočnú jazdu cez mesto. Dobre? Burning, burning! A nebol dym, nebol dym! Ani tu nič není. Až teraz je zapnutá. Hey, what's up, man? No, ale pokračuj, pokračuj. Dobre, aký je plán? Sme najedení, môžeme ísť cez to mesto? Nestíhaš? Musím ísť na obchvat a do Ružinova. Dobre, tak bež. My ideme ešte cez mesto, ne? Dobre, dobre. Izzy, ty ideš s nami? Ideš už? Dobre. Pekné dredy. Ukáž, ja viem, ale tak chcel som ešte aj takto na kameru. Oh! Potvora. Čaute, chalani. No, ideme zdať menšiu projížďku miestam. Ako tady v Praze to je lebový. Ale mohli by sme dať niečo inak v Prahe. Ale to až budúci rok. Tuto chalanisko, čo je hneď druhý pred tou Kenemou, tak mi hovoril, sme sa rozprávali, že ja si normálne motocross s tou štvorkolkou si dá dole značky a ide normálne na trať. Som sa opýtal, to musia byť strašné bomby. Tak idem prvý asi. A mohli by ísť chalani pred nás, nech ich troška aj vidíme. We'll be right back.
Držíme si balík. Tak tomu ver! Čo? OK! Netočia sa. Sme v suchu a už sa dostávame do centra mesta. Tam si dáme nejaké stunty. Teraz chlapci doľava. Dobre, ideme doľava. Úspešne tu. Odparkujeme si to. Ešte oblúčik. Ja sa pre tentokrát s vami lúčim. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak áno, nezabudnite dať like, odber, subscribe. To je to isté. Nezabudnite to zdieľať, vždy sa pomýlim. A nezabudnite si ma followť na Instagrame Antoine96 a ja sa teraz s vami lúčim, ideme ešte pokecať, takže čaute, majte sa.